chceme dať? Dá. Chceme navezovať na čas, aby sme mohli navíjať. Krásne sobotné odpoludnie vám prajeme. Pracovníci Centra voľného času a pracovníci oddelenia kultúry pri Mestskom úrade v Žarnovici vás srdečne vítajú v priestoroch sídliska v Žarnovici už na štvrtom ročníku Míly pre mamu. Je to vlastne deň, 10. máj, kedy všetky mami na Slovensku oslavujú svoj veľký sviatok, Deň matiek. Pod taktovkou Únie materských centier už niekoľko rokov prebieha toto krásne popoludnie v niekoľkých mestách na Slovensku a už som veľmi rada, že po štvrtý krát sa môžeme do tohto podujatia celoslovenského zapojiť aj my ako mesto Žarnovica. A ja vás všetkých vítam na tomto krásnom podujatí, krásny májový sobotnejší deň. Škoda, že vás neprišlo ešte viacej, ale to už tak tu býva, keď je pekné počasie, tak sa vyhovárame, že je teplo, keď prší, tak zase prší. Ale skutočne vítajte a dostal som slovo preto, aby som vás poinformoval do trati. Pokiaľ ste sa zúčastnili pred dvomi rokmi alebo pred tromi, tak trať je presne taká istá na rozdiel od minulého roku. To znamená, že je to míľa, povedané presnejšie 1609 metrov plus minus 2 metre. Štart je presne tam, kde teraz stojím ja. To znamená, že po tomto úvodnom príhovore tam všetci pekne prídete. Potom si vypočujeme hymnu Míle pre mamu. Ešte posledné foto. Tri, dva, jedna, štart! Príjemnú cestu vám prajem. Thank you.
Ešte pár krokov, ešte pár centimetrov. Super, vítam vás v cieli. Takže ešte raz vítajme všetci z cieli. Cesta bola veľmi pekná, niekde síce jedno auto zavadzalo. Pomalšie sa nedalo ísť, auto sa nedalo pomalšie zaradiť, ale okrem jedného pádu, neviem, kto to tam padol, plač bol veľký pri pošte. Stalo sa volačo vážneho, alebo nie? Nič? Bežný pád, tak som rád, že sme všetci šťastne prišli do cieľa a spravili sme tých 1609 metrov, to znamená míľu pre mamu. Do Bratislavy, Unii materským centier. No, všetko som to nespočítal, ale takých 128. No, 126, trošku. Je, tak ja som sa ešte nezapočítal. Trošku. Nezapočítali sme ešte našich kolegov z mestskej polície a všetkých tých, ktorí v podstate akože nám pomáhali, takže určite tých. Ale keby 120. Som mal taký typ aj najinšie, tak už môžem aj vyhrať. Jasné. Nech sa páči. Poďte si prevziať, nehambite sa, zaslúžite si, nech sa páči, potlesk. Poprosím, potlesk, aj ten prášok je váš, nech sa páči. No a ešte, keďže sme si dovolili oceniť najstaršiu, tak oceníme aj najmladšieho účastníka. A poprosím maminu malého Lukáška Suchého. Cenu. Celá táto trojkopa je jeho. Čierky, poprosím. Fúrik ste si nedoniesli. Nech to padne na užitok. Dobre, takže... Cena, alebo pre účastníka číslo... s číslom 74.
Poprosím. Osobná účasť 74. V prípade, až je to v kočíku, tak účasť rodiča. Ďalšia cena je to tričko s logom Milý pre mamu, ktoré nám venovala Únia materských centier. Takže 66. Sa páči. Tričko s logom Milý pre mamu. Nech sa páči. Takže poprosím číslo. Číslo mám v ruke. Aha, z opačnej strany. 101. 101. Číslo 101. Máme. Nech sa páči, nech sa vám dobre nosí.